Takže čaute ľudia, je tu nové video a dneska si zahráme Pets Go. Áno, nikto to nehrá, je to trápne. Prečo som spadol? No a dáme si tu menší opening 80 tých magmatických vajíčok a uvidíme, čo nám padne. Takže môžeme ísť na to. Toto bude moje... Táto skala tu bude moje miesto šťastné. Áno, a mám už pár blue catku. Teraz mi padla black hole, kitsune, toto. Pred 12 minútami toto mi padlo. Teraz tiež. No a môžeme na to. Takže tu mám 77. Týchto vajíčok. Tak, otvoríme si tieto vajíčka. Prosím, huge, prosím. A nič mi nepadlo. Iba takýto šunkový 5000. No a ideme po piatich. Prosím, huge. Nič mi zase nepadlo, ľudia. A prepáčte, že mám takýto zlý hlas, ale teraz som sa zobudil, ľudia, je 9:28, to si nevšimajte, ale nepadne mi ten Hellrock. To je smola. Tu je X. Ďalší, huge. A je Antiraptor. No ľudia, a teraz je tu so mnou aj Antiraptor. A idem otvárať za vajíčka. Huge. Ja som len trading v klase. Poď ku mne, aby to malo väčší oný. No ale ja nemám nič. Ja nemám žiadne vajíčka. Ty si pootváral? Nie. Však máš 12. Jakých 12? Ja som ich predal za 101 000. 101 000 sme stáli 757 000. Tých 81. A pre mňa je toto nič, lebo ja si aj tak budem farmiť. Ja mám 178 000 gemov. Čo by som si to mohol kúpiť? A nič. No dobre, tak ľudia, už tu je aj Antiraptor a to trošku dozačie. Nie, som sám. Lebo si naspidovaný. Dám si svojich najlepších trefov. Dobre, nejaké oné potlesky. Tak teraz, keď je ten potlesk, tak 5 vajíčok. Ani miliónový mi nevie padnúť. Čo ti dáva? Nič mi nepadne. Prosím. Nič mi nepadne. Miliónový, aspoň 5 miliónový. Aspoň ten. Prvý 5 miliónový, čo mi padol. A ešte máš... Animácia. Ľudia. Nie, není huge. 50 miliónov. 50. Dobre, hodí sa. Ešte koľko máš vajíčky? Ešte 20, vieme. To, ale animácia, ty kokos. Prečo teraz padajú už ku koncu? Bow, to čo je bow? Ja neviem. Bounty? Ja neviem. Huge. Bow ešte. Prečo mi nemôže padnúť ten huge? Huge. Nech ti padne Titanic. Keď tam ide padnúť. Tam sa nedá padnúť.
Posledných 5 vajíčok. Huge. Zase 5 miliónov. Zase bol. A teraz posledné vajíčko. To bude môjim klikom. No ľudia, akože jedna animation, ale dá sa. Na to, že A žiadny ja nemám. chcete, keď napíšte mi do komentárov, či nechcete nejakých tých petov, čo mi teraz padli, lebo ja vám rozdám aj tých 5 miliónových. Tu mám jelly. Tu mám 53 týchto Hellfoxiek. A potom 500 000 mám 51. A ten miliónový, koľko mám miliónových? 5 miliónových. 6. Ako? Tak mi napíšte do komentárov a ja vám dozdám, ale samozrejme musíte mať odber. A v tomto videu bolo asi všetko. Takže mali sme tu taký menší opening, takže dávajte lajky, odbery a zatiaľ čus!